Punková domácnosť. Rozhovory s muzikantmi. Takže čaute, vítame vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Punková domácnosť. A dnes sme pozvali punkového hostia po Tomášovi Kmeťovi, takého viacej punkového hostia z kapely Nekultúra, a ním je Paulo Ondrix. Môže byť. Áno, dobre. Čauko. Ahoj, ahoj. Ahoj Gitarista, všetci. spevák z Nekultúry. Ahoj všetci prisediaci, pripozerajúci sa. Takže vítaj u nás. Jak sa máš takto? Mám sa úplne skvele. Neviem, či troška nešalím, ale dobre, je to fajn. Cesta bola dobrá? Cesta bola suchá, místy mokrá a viditeľnosť celkem dobrá. Nie, bola výborná cesta. Viezol ma kamoš, ktorý tu robí na stavbe bezpečáka, takže Super. išiel si to ešte omrknúť, tak máme čas. Tak je dobre potom. Dobre, tak ešte predtým, než začnem, tak chcem vás poprosiť, aby ste odberali, dajte odber, potom dajte like a komentujte. A všetko dobré iba. Jo. A buďte zhovievaví. Takže môžeme ísť na to. Ja by som tak úplne začal, jak to mám tak v obľúbe, že vlastne ako si spomínaš na svoje úplné začiatky, keď si ešte len Keď som sa narodil. Keď si začal vnímať, Môže od narodenia, keď no. si začal už vnímať tú muziku vlastne aj Tak to bola paráda. No, ja som ako od malička k tomu ja som ma tak zaujímalo, ja som stále kreslil a tak, ja som indiánov, koňov, kaubojov, ja som strašne ma bavilo kresliť a tak. Super. Ja som vlastne z rodiny, kde mama servírka, otec kontrolór drotu, drotovný hlohovec, vášnivý rybár, takže ja som vyrastal v takom prostredí rybárskom, troška s otcom a tak do prírody. No a potom, keď prišla tá gitara, no tak som len vymenil udice za gitaru a tak si to spomínam, že tie prvé... A koňa si nechcel, keď si rád kreslil Koňa som chcel, ale tak nemohli sme ho mať na balkóne. No. Takže... Ale mal si to tak podobne, lebo ja som tiež vlastne bol rybár a tiež som vymenil potom. Ale mal som plišového tigra som mal. To mi ja mám kúpila rada. krstná presne v deň, kedy som sa narodil a on mal také dlhé fúzy, silónové. A strašne ma to šteklilo. Keď som s ním spával, s tým tigrom, tak som musel všetky tí fúze som mu potom vyšklbal. No, ja aj k tej muzike, no. Ja si pamätám také, že tú prvú muziku, keď som začal vnímať, ja neviem, akože to boli úplne, akože tak cez tú televíziu. Ja si pamätám, že tak sa mi vrila do pamäti pesnička Petra Naďa. Chrán si chrán, to bola tuším pesnička. To sa mi vtedy strašne ľúbilo. A potom už to začalo. To boli ktoré roky? Asi tak, však ty si vlastne... 80. začiatok 80. rokov, ako chlapec. No, potom. Až potom prišli také tie... Že to som prvú hudbu vnímal, že tam bol Model Talking a takéto skupiny. Lojzo a také tieto konzumné, komerčné všelijaké, čo sa ku mne dostalo. A potom si pamätám, že čo to bolo? Tuším, to bol... Nechcem trepnúť voľakú blbosť, ale Manovar, alebo taká kapela nejaká to Manover, bola. Manover, neviem to To bola vysloviť. taká metalová, nie? Áno, tak to niečo, bolo hej, také, hej. že čo to je. No tak sa to začalo nabalovať postupne tieto kapely. To Iron Maiden, aká Metallica. Tak. To je to skôr také metalové ako veci také. No a tým, že som ja kreslil, tak to bolo také, že jak bola aj tá šikana na základnej škole, tak vždycky nabehli tí starší chalani a robili sa okraje do zošitov. Tak my zbadali na zošity
toho Eddieho z Iron Maiden, že som mal nakresleného, tak som im kreslil na zošity Iron Maiden a nemusel som im robiť do kraje. Takže, Super teda. no a potom vlastne už jak som sa začal zaujímať už o tú hudbu, potom už prišiel neskôr ako ten punk a to už ma potom nepustilo. A aké boli také už tie punkové nejaké, ktoré už to tak ovplyvnili? No prvé to bolo Zóna A, určite. To som počul ako takú prvú punkovú kapelu. Potom to bol Exploited. A už aj tak, zase sa to začalo nabalovať. A čo ti tá hudba zobrala a čo ti dala? No tak zobrala mi zdravie, čiastočne aj rodinu, spravila zo mňa alkoholika a to ešte neviem, čo všetko možné. Takže a hudba radosť dáva, ale aj si bere, no. Tak asi tie začiatky si mal ťažké, teda asi ako každý. Alebo aj Začiatky boli úplne ťažké. No. Akože, čo sa týka akože hudby, tak to sme boli ešte decká, no tak chceli sme mať kapelu. Rodičov som musel ukecať, nech mi prispejú na gitaru a tak. No. To sme podedili od tých muzikantov zábavových, všelijaké tí gitary, na ktoré sa už nedalo hrať. Koľko si už mal tak rokov, keď si už začal na tej gitare? Vlastne. Už ako tak vážne som to začal brať tak 14. Že... No, ale už to všetci tak majú, lebo ja som to tiež mal, že 15 a Tomáš tiež hovoril, že to mal nejak tých 13, tak to tak všetci majú, tak okolo tej puberty asi to je tak. A kto ťa najviac ovplyvnil ako človeka? Ako človeka, alebo ako muzikanta? Môže byť aj muzikanta, ale môže povedať ako celkovo. Čo ja viem, tak to tých vplyvov bolo strašne veľa. Tak mohli tam aj nejaké gitarové vplyvy, boli tam aj akože osobnostné. Športovec to nebol ani jeden určite. Športovec ma žiadny neovplyvnil, pardon, športovci. Skôr, no konkrétne jedno meno ma nenapadá. To by sme museli úplne, že špecifikovať nejakú oblasť a tam hudobné rozmýšľam, no. A čo je pre teba dôležitejšie, rodina alebo kapela? To ma ináč tak zaujíma. No, po jednom nepodarenom manželstve a alkoholickej kariére slušnej, už to potom bola rodina. Tak sa to tam lámalo, že... Ale teraz máš že som ženu, pochopil, nie? mám, som druhýkrát už ženatý, mám 3 deti a jedno z prvého manželstva, ale je to rodina, aj by to tak malo byť, lebo... No veď ja mu to stále hovorím. No. Tak, Ženatý je oné, pankač. Áno. tak ale ja mu zase nezakazujem, vieš, ale tak všetko s mierou, hej, že rodina by mala byť akože prvorada a potom akože aj tie druhé veci, no. Áno. Že aj hobby, tak, koničky, hudba. Je to tak, popálil som sa na tom, keď to tak úplne nebolo, takže... Aha, no veď hej, no. Lebo predsa len hudba, ako v mojom prípade, je to aj, no neživí ma to. No, tak akože, určite tam je rodinná práca a tak a všetko. No, tak. A pracuješ ako, alebo ak to môžeš povedať? Momentálne nepracujem. Ja ako pracujem, ako som slobodný umelec. Tak, že robím nejaké veci. A predtým si čo ako pracoval? Akože to som si všimla. Predtým som robil asi 15 rokov v jednej firme u nás, údržbára. Stroje som nadstavoval. A ty vyrábaš aj tie pekné kabelky, že som si všimla, furt som ti písala, že by som si už, ale neviem ešte presne akú, ale akože tak niečo podobné, jak to žebradlo, alebo tak, to by sa mi páčilo niečo. To by sa dalo. Môžem sa o niečo také pokúsiť. A tak to ti aspoň, akože trochu ti to ide takto, alebo... No práve, že... Čisto... Práve, že to moc nejde, takže... Mal som také ambície, že budem chodiť aj akože predávať na rôzne remeselné trhy a takéto veci a nakoniec bol som párkrát, jeden rok som to tak skúšal, ale musel som od toho upustiť, lebo bolo to náročné a
ten predaj bol v podstate nulový, takže... Ja som bola, kedy vyrábala tiež také mydlá a blbosti a najprv to všetci chceli, kúpili to a potom už vôbec, Tam ide o to, keby som predával nejakých plišových zajacov po 3 eurá, alebo praky tie, to som si všimol, že praky a meče drevené, také zrejme z Číny, tak to išlo vo veľkom, no. Tak takéto veci idú, ale tým, že ja to mám aj troška asi drahšie, lebo je tam aj, no, ja robím všetko ručné, sám, tak... A pekné práce sú to určite. No. Dobre, tak skúsme si teraz rozobrať tie kapely. To tu mám nejak tak po bodoch. Po bodoch. Že vlastne ty si začínal v tých teplákoch. Teplaky, no. No, že ako si spomínaš na úplné začiatkom tých 90 rokov a vlastne to aj vtedy tá kapela bola, nie? Áno, to bolo v 91. roku sme to založili, tú skupinu, na 1. mája. To ešte tam bola nejaká snaha súdruhov udržovať asi nejaký 1. máj, alebo bolo tam nejaké voľno, alebo to nazývali nejaké ešte, že bránne cvičenie, alebo také, bolo to také, ten 1. máj bol ešte taký, tak sa polovične oslavoval. No a tam samozrejme, že sme vynechali tieto aktivity a stretli sme sa a išli sme si zahrať s kamošom, tak tam skrsol ten nápad, že založíme kapelu. A to bola vlastne ako prvá, alebo či... To bola úplne prvá. To bola úplne prvá, No hej. predtým mali sme také pokusy a takéto kapely, všelijaké sme zakladali, ale takže sme už akože začali aj, že sme mali už nejakú ambíciu aj nahrať nejakú pesničku, alebo tak toto bola taká prvá skupina, no. A my sme nevedeli ani, jak sa to robí, ani jak sa hrá, nič. A tam ste aj nahrali nejaké veci? Alebo... Nahrali sme, No. ako v podstate to bol taký... My sme začali akože taká... Aj sme začali ako taká punková kapela, sme mali speváčku a tak a potom tam prišiel gitarista. Hej, toto bolo mám vlastne, že to nebola už tam masová onania? Nie, toto bolo Nie. ešte dávno predtým. To ešte medzi tým boli ďalšie kapely. A tam bola speváčka, potom tá odišla do Prahy za prácou a tak. A prišiel tam gitarista, ten bol ako taký Miloš Borčany, to bol trash metalista a ten nás tak nakopol, že poďme akože robiť taký trash metal. Tak sme hrali ako tepláky, aj pár rokov sme tak fičali, že chceme hrať taký metal. Ortodoxne ako 2 kopaky a tak. Čiže teba to možno tak okolo toho metalu, tak... Okolo toho metalu to išlo dosť. Že si aj vlastne počúval také nejaké veci. Áno, vlastne začal som s metalom a až potom som vlastne prešiel postupne na punk. A možno aj tie solá, ktoré dávaš, tak sú... Lebo vieš to lepšie, jak ja Už to není to, čo to bývalo. Jak mi povedal Sanchez naposledy ešte, nebohý, keď žil, že však pred 20 rokmi si hral lepší jak Čúl. A tak je to tak, no. Áno. A ty si potom už vlastne... Ty si nahrával viacej už u Tomáša, nie? My sme nahrávali len u Tomáša, lebo paradoxne Tomáš bol suseda, tak kam by sme išli inám, no. A on nám aj pomohol najviac, že... No, A Tomáš je strašne dobrý človek. že tam aj prižmuril očko na tej cene trocha. To, dúfam, že to nebude pozerať. Bude. A tak Tomáš moc asi tieto siete, ale... Tomáš nám veľmi pomohol. Však Pozdravujeme mu to pošleš Tomáša. na e-mail. Tomáš nám vlastne nahral prvé 2 pesničky Tepláky, to bolo, myslím si, že rok nejako 92-93. Ten nám nahral 2 pesničky a vyšlo to aj na kompilácii Dead Metal Slovakia, to bola kompilácia. To bolo fantastické, my sme boli najlepší na svete, akože to sa nám podarilo takéto vec. A to je to aj akože na YouTube? Je to tam. To Neviem, či som to mal. je úplne na YouTube, ale máme tam 2 pesničky a vlastne všetky v tej dobe, ako v podstate taká špička toho dead metalu na Slovensku, alebo začínajúca, tak sme tam
sme sa ocitli na jednom nosiči, takže to bolo také fantastické. A tam boli depresie, dehydráty, s ktorými som potom neskôr aj hral dokonca. Tak to bolo také táto metalová No. jazda moja. Super. A akože, ako by si to predstavoval, aby si ťa ľudia pamätali o 30 rokov? Alebo ako by si ťa mali pamätať? No, ideálne ako dobrého človeka. No, nie však to je voľakého základ. chuja. Hej, super, no. Tak to išli ďalej. Máš nejakú vlastnosť, ktorú na sebe nemáš rád? Charakterové chyby ako? No, Dosť. no. Dobre, veď No, každý ktorú sme by som nejaký. tak vypichol. To keby to bola moja manželka, tá by išla hneď z rukáva. No, a ja tak Ja no. musím porozmýšľať. Ale asi dosť, že občas som taký asi nervák. Predstavujem si, čo ju povedala moja žena. No pekne. A ty Napríklad by možno povedala, že ty nervák posratý. A ty alebo si také aké niečo. znamenie? Ty si Ja som vodnár. vodnár. No, my to máme blíženca, ja som lev. No tak áno, tak to A tak celý vodnár to je zverokruh. dobré znamenie, podľa mňa vodnár. Ako moje Vodnár je rodičia, úplne najlepšie znamenie. No. moje rodičia sú vodnári obidvaja. No, tak A pozdravujem. keď si vravel, že teda si mal s tým alkoholom niečo, že vlastne, alebo ti povedali si alkoholik, alebo tak ako to, prečo to? Mal som, lebo presne, jak sa hovorí, že pri tej muzike ja som väčšinou hral so staršími, tými muzikantami, alebo sa tak okolo nich chodil. Tak tí všetci slopali a tak ma celkom slušne zaučili a bavilo ma to, až pokiaľ už to neprešlo do takého štádia, že som jednoducho s tým musel seknúť. No. Že už som s tým mal problém. Aha. Takže, A to asi už od tej doby, keď si bol teda mladší a že si už hrával a mladší všetko. od mladá. Aj v rodine bol ten alkohol. Tam na dedine, dvorníkoch. Že Maminy bola strany, tých bolo 7, tam sa robilo víno, tam bolo aj 1600 litrov vína sa spravilo aj viacej, tam bolo stále. No to som zažila. Ten prísun tam bol. Na východe tam tiež robili domácu pálenku a ja neviem čo. Takže tak. A ja keď som bývala v Devinskej, tiež od tých 14-15 rokov, tam boli pankáči, alkoholici a neviem čo, tam tiež sme sa zgrupovali a tak. No. Áno. Takže... Boli to také dve roviny tých pankačov, aj to bolo aj u nás, že jedni boli takí viacej akože kvázi alkoholici, feťáci, ale neboli všetci sme Ne, neboli všetci, takí, ako ne. No. Ale boli aj také skupiny. No. Tak boli takí, že boli akože tí pánkači, že Ako akože, vandali takí. takí, že normálne, že pánkači, akože slušní. A potom boli takí, že tí soc, akože to boli také, no. Áno. To bolo také, no, vtedy. A teraz ma už napadlo, že sme to vlastne skončili vlastne pri tej dobe, že vlastne keď bola vlastne ten internet ešte nebol, nie, a takto. No. Vlastne to tam... Áno. Ani telefóny. Ani telefón. Telefóny, no. Vtedy to bolo najlepšie. Tak toto vlastne, že jak si na to spomínaš, na tie časy, ako... Tak časy. Ja mám paradoxné, na tie 90. roky aj moji kamoši spomínajú, že to boli najkrajšie roky. V podstate áno, ale pre mňa to boli aj najťažšie roky. Lebo tak nič som nemal, v každej druhej robote som robil na čierno, nedostal som výplatu, ale také, mal som už dieťa koncom 90. rokov a pre mňa to boli ťažké časy. Musel si sa predrať nejako, no. No, po podnájmoch a také. Aj teraz mám hypotéku samozrejme na barák, až do svojich 64 rokov budem splácať, ale A tak to ešte v pohode. boli to ťažké časy, boli to časy plné alkoholu No. a rock'n'roll. No. A vtedy chodilo aj viacej ľudí na tie koncerty. Chodilo Lebo však a žiadne sociálne siete, telefóny neboli, nemali oný telefón pred sebou a takto neblikali. Ne, že proste to bolo neviem, s tým zapalovačmi alebo ja mozek. neviem. No. Hej, to je, že bola kedy, že vlastne teraz svietia z telefónmi, No však to, a bola no. kedy to bolo takto. Áno, bola kedy zapalovali ohne. No. Tak ale tak samozrejme nadviažem tam
došlo to až do štádia, že som teda Čo sa vypilo, začal ten svoj problém s alkoholom riešiť. Takže ja v podstate už viac nepijem, ako pijem už 22 rokov. Abstinujem. No pekne, no dosť. A ty si nedáš ani jedno, teda, no abstinuje, hej, ani pivo, že obyčajné, alebo tak. Pivo si nedám, nie alkohol žiadny. Alkohol žiadny. Dobre, no tak. Mám nejaké v pohode. neresty, ale alkohol to nie. Čo tvrdé už asi... No tvrdé už vôbec. Tak keď už nepije pivo, tak nepije ani tvrdé. Ani maké. Lebo ja len vodku, akože. No. Akože toto je, neviem, nealko. No. Čisté Ani, nealko. a ja by som nemal ani to. A kedy si bol na seba naposledy naozaj hrdý, alebo najviac? Na seba hrdý, keď som vylúštil krížovku bez cudzej pomoci. Ale ne, rozmýšľam. Ale aj to dá zabrať. Aj to dá zabrať niekedy, samozrejme, hlavne keď im to nesedí. No. Ale hrdý, no. Asi aj to, čo si všetko spravil, tú boli kapelu. tam a pár tak, no. momentov v živote, kedy som bol asi hrdý. Tak aj na moje deti som hrdý. To je aj pekné, na no. Celkovo. No. Sú tam momenty, ale ja som skôr taký, že si takéto veci moc nepripúšťam. Vnútorné, rozmýšľam, že vnútorné, kedy som sa tak cítil hrdý, že by som sa tak pochválil. Tento, ako hudobný. Tento nový album, ten sa mi ľúbi, čo sme nahrali. Pochvál sa, pohode. S tým som spokojný. A za mňa osobne je to náš najlepší album, takže odporúčam Spotify, jak sa to hovorí? Spotify? To bol ktorý album? Spotify! No, Čo si Spotify? to je lepšie, to je krajšie, také milejšie Spotify, ale je to Spotify, ne? Spotify. Spotify. A to bol... To tam nedávajte. Ne, to je zlaté, to je dobré, Spotify. Takže Spotify Nejaký a malý ešte robot. oné, YouTube. No. YouTube. A toto bol ktorý album? Toto, jak sa to volalo? Ktorý to bol? Toto je album Nehovor také. Nehovor také a myslím si, že je taký vyzretejší a hlavne aj tak sme tam tak menej úprav dávali a dal som tam len jeden spev. Že nič som tam neriešil, nedoprehol. Tomáš, dáme tam len jeden spev, nech to je také garážovejšie. Tak povedal, že dobre a vlastne vokály tam sa spravili, voľaké Basák naspieval, ale ja som s tým tak spokojný. Ja som vždycky tak spokojný, keď niečo nové spravíme, že ma to tak troška nabudí. A že... No, aký bol tvoj najhorší moment tvojej hudobnej kariéry? Najhorší, čo sa ti mohlo stať? No mal som tam ako veľa úrazov, že som si ohobloval prsty na hoblovačke, alebo takéto, že takéto úrazy, alebo že som aj chcel skončiť, aj také som už mal, také vyhorenie, alebo tak. A však to sa stáva asi že veľakrát. No. Tak takéto momenty tam boli, alebo že proste človek prepadne takým, že nemá to vôbec žiadny zmysel a akože strácal som takú radosť nad muzikou. Ale potom som si zase musel uvedomiť, že čo by som robil iné. Aj keď sa tým neživím, aj keď ale proste už keď v tom žijem celý život, tak... Ale tie začiatky ťa museli nejako, akože trochu nejako živiť. Neživiť, ale že niečo si z toho mal. No. Tak niečo, áno. No. Tak, Ale teraz už to je ťažšie, teraz už ani ne. Aj áno, aj nie, ak sa to vezme. Ako kedy, no. Tak nikto nám nedá 12 000 eur za koncert, jak s Lížom, alebo tak. Alebo ostatným kapelám, no. Ale zase ani sme není... Neviem, či to je miera kvality tej hudby, alebo čoho, alebo že sme taký proste okrajový štýl, všetko si robíme sami. Zase No, máme my, takú... Je tam taká voľnosť. A hlavne je tam, že sa môžem ja seba vyjadriť. Lebo dneska už kopec ľudí, alebo týchto muzikantov idú, že používajú napríklad tú umelú inteligenciu a neviem, ja toto To sa mi neľúbi to. nedokážem Ja to to pochopiť, tiež lebo tú nemusím. hudbu, alebo to je čokoľvek, čo robím, tak ako mám potrebu sa nejako vyjadriť, alebo niečo spraviť a keď si má to niekto spraviť za mňa, akože vyjadriť sa za mňa, ako nehať umelú inteligenciu, to by som
My si robíme iba obrázky, keď niečo chcem vytvoriť, alebo aj na tom koberci vidíš, to je spravené tiež cez to je ale to je z fantastické. našich fotiek, akože, alebo ten koberec. No však tie logá. Ale- Ako je to dobrý sluha, ale zlý pán. No, tak, akože, Že to vie takéto logo akože urobiť vlastne. tak to je- Že jedine to by som musela dať nejakému možno Taterovi alebo niekomu, kto vie kresliť, akože takto, kebyže som to chcela bez toho umelej inteligencie. Dobre, poďme k tomu vlastne, že ako sa zrodila nekultúra. No. Nekultúra sa zrodila. V ktorom roku a tak. To práve, že tam je ten prechod úplne taký nejasný, lebo my sme mali kapelu Masová onania, potom neskôr aj tie členovia hrali aj v nekultúre a tak sa to všelijako prelínalo, takže vlastne len zmenou názvu po nejakých 2 rokoch sme zmenili názov na nekultúra. Čiže to aj tí členovia akože prešli nejako, ako tak, vieš? Aj sme sa nejako rozpadli, aj tam zostal jeden člen, prišiel ďalší člen, potom ten pôvodný napríklad bubeník hral ešte s nami potom nejaké koncerty. Tak sa to mixovalo. Nikto neví presne, že kedy by som to... Ja by som tak povedal, možno rok. Že v tom 99. tak asi vznikla tá Masová onania a asi v roku 2001 vznikla nekultúra. Možno 2002, ale... Tak ja to rátam, že tá nekultúra už je vlastne aj Masová onania. Ale ja som chodila na vaše koncerty na festivale, to si pamätám, že som videla. No však Takto. my sme si zahrali spolu. Áno, Niektorí. vo Fuge, tuším, sme hrali Vo spolu. Fuge, no, to Vo Fuge. bolo. Vo Fuge. Hej, tam. Áno, to si pamätám. Ešte tam hral u nás Gašpo a on to vlastne riešil vtedy. Tam boli aj Vision Days, tuším, vtedy. To bol no. príjemná akcia, áno. No. Takže, a tu mám takú otázku, že či je pravda, že vznik nekultúry súvisel aj s tým, že vás už prestal baviť štýl robota, krčma, spánok? To neviem, kde si zobral, ale môže byť. Môže byť, no. Môže byť, áno. To je pekne povedané, lebo vlastne aj tá nekultúra, aj tie texty a tak vlastne to boli také pozbierané šenkové reči, ja to hovorím. Áno. Šenkové reči to bolo také proste nejaké tí krčmové hlášky alebo vyjadrenia alebo takéto. Tak vyznie to možno niekedy. Plus. Tak, ale... Plus do toho som tam nejako vždycky niečo podsunul také, že na zamyslenie. Neviem, či si to volá kto všimol, ale... tak. Môže byť, akože... A aký si partner doma, keď ťa fanúšikovia nevidia? Velice fajnový. Áno. Tak všetko normálne, však som... Umývam riad, vydrhnem vanu, žena povie vydrhni tú vanu, tak ja vydrhnem tú vanu. No vidíš, jak počúva. No. Umývadlo. Zasi tam nehal chlpy, si sa holil. Musím sa vrátiť. To je ináč najväčšie poníženie pre muža, aj keď ho žena tak dotáhne za ucho, toto si uprác. To sa tu ešte nestalo. Toto ne ešte. Tu by sme sa pobili, to ne. To nemám ani ja, tak radšej to spravím dobrovoľne. No, takže, tak som chudobný, no tak musím robiť všetky tie A máš aj nejaké veci. zvieratá doma? Áno, máme psíka. Psíko? Psíka 12 rokov už má. Hej, to si spomínal, že je chorý. Je chorúčka, no, Zojka, naša psík. Americký bulldog je to, ale asi není čistokrvný. Je to asi s niečím pomiešané, ale strašný miláčik rodiny a je na tom chudátko zle, no. Má zlú pečenku, bola veľakrát operovaná na oči. No, tak sa pripravujeme aj na najhoršie už. Pekne si dám. Tak, no. Ale ešte je tam tá chuť do života troška, tak už ani jesť jej tak nechutí a tak. No, tak strašne schúdla, alebo tak. Tak my sme mali vždy veľa zvierat, aj psov, aj mačky som mala napríklad na bývalom byte, to ja som mačková skorej, akože, ale mám rada aj psy, no. Teraz máme potkany. No. My máme psa, ale máme radi aj mačky.
No ja som ho furt prehovorila, on zase je alergik na mačky, údajne, ale tak vieš, jak sa to hovorí. Tak volá, čo musel povedať. No, Tak alergia je to. No, ako. alergia na všetko asi. A ja som nechcel psa vôbec. Ja som vôbec nechcel psa. Ja ešte si pamätám, že ja som sa tak akože aj keby bál akože veľkých psov. A prišiel ku mne kamarát a synátor doniesol toho psa. A to bolo to asi takéto štieňa. A ja hovorím, že ja sa bojím, že ja hovorím tomu kamošovi, že ja sa bojím takých veľkých psov, lebo čo, tak ukázal na mňa, že tohto sa bojíš. Ale tak už by som ju nedal za nič na svete. No. Tak, samozrejme to doniesol syn, jak to už býva. No a je to môj pes. Už. Ja mám rada vlčiakov, my sme mali aj v Snine, ty si tiež spomínal, že si tam býval teda, a ja som tam bývala. A my sme tam mali Rottweilera a čierneho vlčiaka. No to bolo úplne party a brutál. No. Ako ten pes bol se mnou všade, od parku až po Vysoké Tatry. To je akože, Teda to si my sme boli veľkí parťaci, no. A akože... A klipe si ju prečo nedal? Ale v jednom klipe je tam ukázaná chvíľu. Tak to sú tiež také svojpomocné klipy, výrob si sám. Väčšinu... Tiež to máte tak robené, že si to tak... Ako, kamoši, a my to dokonca máme tak robené, že my nemáme nikdy ani nejaký scenár. My to máme tak, že... Ale tak máte to dobre ako urobené, ako podľa mňa celkom. Tak... Či ste to vôbec nemali nejak, že nejaký, že platené nejaké, že nejakého režiséra? Nie, a dokonca ani my sme za to nikdy nejako extra nezaplatili. Fakt, že nám to urobili kamoši. To aj my si takto robíme. Aj tak akože za pár korún. Akože. Tak my, akože ja to viem nejak strihať, tak si to robíme tiež. Tak tým pádom sme ani akože nemali nároky, že ako ten klip má vyzerať. Lebo sme vedeli, že nám to robia akože za 5 korún a na druhej strane zase sme nechceli vymýšľať a spravíme a bude volať, čo natočíme. A... Však môžeme si rozobrať nejaké klipy. Ja to potom tam aj dole nejak akože pustím. Tak kľudne rozober nejaké klipy. Klipance. Klipy. Prvý klip to bol taký zážitok. K tomu existuje taká historka. To bolo, že na pesničku Superstar. No ja som sa chcel opýtať, to sa mne veľmi páči. To bol prvý klip úplne, čo sme točili a to bol... To nám mal pomôcť tedy Jopo z Deky, bola taká hitparada Deka, že on nám to tam odvysiel. Hej, poznáme. A ako bolo to vtedy aktuálne, my sme to, ako tá pesnička bola aktuálna, Superstar bola prvá, bolo to také aktuálne a poslal nám dokonca svojho kameramana a tak robili to nejakí kamoši. A potom nebolo dlho ani klipu. Nebolo ničoho. A stretol som Jopa tak, ale po roku. A hovorím, a tak sa pýtam, že Jopo, a čo ten klip a tak? Však ešte ste mi doteraz nezaplatili kameramana. Čo sme samozrejme nevedeli, my sme peniaze dali, no ale tak... Skončilo to nejakými takýmito. Takže možno, keby sa dostali peniaze k kameramanovi, že možno, že by sme boli aj slavnejší teraz. Ale je to dobrý klip, aj pesnička, mi sa veľmi ľúbi. Ako, je to také... Že takáto náhoda nás možno delila, že sme mohli sa v tej deke ukázať, čo by bolo na tú dobu by to bolo perfektné, ale tak sa to nepodarilo. No. A manželke sa páčil alebo nepáčil nejaký klip? Či hovorila niekedy niečo na nejaký klip? No tak určite. Myslím si, že niečo sa aj páči, niečo sa aj nepáči. Samozrejme, že... Punkové cecky, čo? No to sa aj strašne páči. To bolo tiež také zábavné, že ešte sme to točiť a že nemali sme, že to by chcelo nejaké baby do klipu. Čo tam budem, však punkové cecky a tam budeme chlapi, akože... Tak... Mali sme niečo dohodnuté, samozrejme stratili odvahu, tak teraz čo budeme robiť, tak sme ešte dcerine akože trapas ako dcerine spolužačky nejaké také pankerky, tak potom tí išli s nami, to teraz sme výborní kamoši, už sú to dospelé ženy a akože no bolo to vtipné, no. Tak sme to nejako spackali nakoniec a zabuchali ten klip, ale že vyslovene, že už
prišiel kámoš z kameru, všetko a vlastne nevedeli sme, čo ideme točiť. No. Tak sme sa nejako obtelefonovali a nakoniec sme niečo stihli. Ja sa ťa teraz opýtam takú otázku, že kedy si naposledy plakal? Kedy som plakal? Plakal! Život. Čo ja vím. Dneska ráno, keď ma žena zebudila, som plakal. Na čo ma budíš? A už som plakal. No, pýtaj sa ďalej, dávaš o 2 papíre a nepýtaj sa otázky. No pýtaj. A ty si kedy si naposledy plakal? Ja, kedy som plakal? To si už nepamätám ani. A vidíš to, není to také jednoduché. Ty si No. kedy naposledy plakala? Toto zase nemôžeš povedať. A tak mne možno niekedy, Každý deň. keď pozerám nejaké filmy, niekedy to vieš. Keď pozerám porno, som plakal. Tak pritom neplačeme. No, Tak samozrejme, vždycky plačem takéto. Teraz poviem pravdu, že keď som tak išiel s tým psíkom od doktora a tak sa tak som pozeral do tom spätnom zrkadle a som si uvedomil, jak je na tom zle, tak som si veru poplakal. Zvieratka, no. A bol si niekedy tak zamilovaný, že si niečo zmenil? Ja by som to tak povedal, neviem, ja som sa minulé nad tým zamyslel, že ja som vlastne strašne málo bol, že nezadaný, akože to bolo len ozaj chvíľu. Ja som mal vždycky buď nejakú frajerku, alebo niekoho a stále zamilovaný, neviem, ja som asi šťastný človek. Tomto, takže... Jako bola otázka, lebo... Tak napríklad máš teraz druhú ženu, no takže tak si musel byť zamilovaný, No nie? jasné. No, tak čo si zmenil? Kto by sa ženil a nebol by zamilovaný? Ja neviem, Kto? donútenia, alebo čo? No, jasné. Moja žena hovorí, že ty si to chcel. Ona hovorí, že ty si to chcel. Ona chcela, aby ja som chcel sa ženiť, No, tak ale podobné. ona akože nechcela sa ženiť, ale ja som musel chcieť. No. Aha. Takže ja som to chcel. no. A teraz povieš k tej nekultúre. Prečo nekultúra? Názov. Nekultúra to bolo čisto len z takej blbiny. Tomáš Kmet hovorí, že najlepšie na tej vašej kapele je ten váš názov. Tak názov je fajnový. No. Ale to vzniklo tak, že Jakub, náš prvý basák, ten učil v škole a mali nejakú voľnú hodinu a púšťali si tam tak im tam púšťal deckám nejaké punkové kapely a prišla tam učiteľka spevu, nejaká jeho kolegyňa a tá hovorí, že to je strašné nekultúrne, jak mu preskakuje ten hlas. A hovoril mi túto príhodu a vlastne volajme sa nekultúra. No. A je to dobrý názov, ako podľa mňa. No. Tie My sme staršie inak- kapely Že není mali kultúra. výhodu v tomto, že oni majú podľa mňa také dobré názvy, tie staršie a už... My sme ináč, teraz ja hrám ešte v jednej kapele Rock Folk People, to je štýl hudobný, kapela sa volá Strmé brehy, je to taký, jak som povedal, Rock Folk People. A tam sme si vymýšľali názov a my sme vymysleli asi 50 názvov, ale to sme sa tak strašne na tom nasmiali, to bol brutál. A tá Night Snow? Night Snows to už sa rozpadlo Aha. a namiesto toho teraz sú zase tie Strmé brehy. To sme taká miestna komunita muzikantov, kde sa to šeli ako mele No. medzi sebou. No a tam, čo už vlastne už aj padla, kde sme hrávali, aj tam sme teda hrali tej kôlničke, to už tam není. To už tam nebudú hrať kapely, to úplne zmenili. Kôlnička padla, aj tá fuga sa tuším zrušila. No, Tak. všetko padá, Padajú. proste strašné. Lebo tam aspoň kôlničke Akurát ten nepýtali Randall ešte peniaze sa od drží. teba, vieš, že proste, že nejakých, neviem, 500, 300, alebo tam sa dalo Áno, aj že tým zvukára zvukárom. si zaplatí, toto človek ale proste, musel. že chodili, potom tam nechodili, potom mali nejaký problém tí ľudia, alebo neviem, my sme tam žiadny problém ináč nevideli, ale tak každý má iný názor na to už mne to nevadí, akože. No a to bolo, že v každej tej onej musíš platiť. A tam jediný podnik, ktorý bol, tak proste tam bol dobrý priestor a nemusel si nič platiť. Proste tak si to je hral, výborné, len no. tam proste prestali chodiť ľudia, no. Akože, jak všade potom už, no. Je to také zaujímavé aj teraz prvýkrát, lebo
ja ešte hovorím, že asi 2 roky dozadu, tak ja som nejaké koncerty aj že musel odmietnúť a tak, ale tento rok je prvýkrát, akože toto leto, že máme len jeden koncert. My máme naplánovaný len jeden koncert, máme akože zabukovaný, ale vlastne nič. A kde? V Hlovci hráme na amfiteátri Otvorené leta. A to nespomínal aj To není to, čo Tomáš robí? Áno, že? Tomáš to nerobí, robí to, ale Alebo zvukára tam? slúbil, že nás príde nazvučiť. Áno. Toto niečo Slúbil, hovoril. že nás No. príde nazvučiť, no. Tak ale to je jediný koncert, čo máme. Tak ja to väčšinou manažujem, že ja väčšinou volávam tých ľudí a ja im potom vybavujem akože to hranie. Ja už teda 100 šancí zatiaľ pozastavené, alebo teda bude potom, ale teda im preskôr či neskôr. Jo. A teraz akože ideme do Čiech a budú mať chalani ešte nejaké koncerty, no však, ale to je také, že už tí ľudia ani nechodia, tak no, to je také, no. My sme takýto útlm ešte nemali, no. No tak ja som hovoril, že ja budem hrať do Stratina. Ale vy ste zase mali voľakedy toho veľa, no. Mali, no. No. Niekedy to nebol. A my sme niekedy sa snažili, že sme všade, kde nás zavolali a Tak vy ste dozaj na tých pankáčov hrali, ne? Ako tam. Na pankáčoch myslím, že no tento rok tuším prvýkrát nebudeme hrať na pankáčoch tento rok. Vy ste hrali asi každý nejak ročník, každý. nie? Ja som Alebo bola tak, tam hej. vtedy na Pankáčoch, keď ste tam boli. Takže, a to bolo dávno už. No, ešte neviem, prvé tie ročníky, čo bolo. Tak pre nás to bola taká srdcovka, ten festival. No, že od prvého ročníka. No. Jak sa tam hralo dobre? Všetko ako tak. Tak vždycky to bolo dobre tam. Lebo ja som tam hral raz, ešte keď bol antivírus. Neviem, či si pamätáš niečo takéto. Pamätám si antivírus. Aj sme spolu hrali v Randáli, myslím. Neviem, možno, lebo ja som tam hral vtedy na v gitare. Randáli sme hrali. Tak možno ešte vtedy a Ešte s takou kapelou sme hrávali v Bratislave, čo to bol. Fatálny problém. fatálny problém. No, Fatálny problém a ešte čo to bolo? Bratislavské sacie komando, alebo BSCčko, no, hej, ešte jasné. takéto všelijaké kapely. Čo by o tebe povedali tvoji najbližší, čo fanúšikovia vôbec nevedia? Čo by povedali? Čo by povedali? Čak len samé pekné veci, čo by hovorili. Zlú reklamu. Chválu, len chválu. Tak asi zrejme, že som dobrý otec rodiny, to by povedali asi deti. Manželka by ma pochválila. No, tak super teda, no. No, tak to si to myslela, alebo že... Môže byť aj tak. Niečo akože pikantnejšie som myslela, niečo zlé. Ako niečo zlé. No. Ja, tak zlé by povedali, tiež určite. To není len dobré. No. Čo bolo pre dekultúru také najťažšie obdobie? Najťažšie obdobie bolo, keď ten prelom, čak to sa tam odrazilo aj na tej tvorbe, že ten prelom najskôr sa bol liečiť basák, potom odišiel bubeník, a boli tam aj takéto tieto alkoholovo-drogové problémy. Neviem, ja či mám úplne dobré informácie, ale si mal nejakého basaka, ktorý zomrel? Áno, Miško. No. To už bolo neskôr, ale zo začiatku tam boli problémy, že sme sa vlastne tak rozpadávali. Stále, že sa to tak rozpadávalo. Že jeden bubeník odešiel, tak sme dlho hľadali bubeníka. Potom, keď sme sa našli, zase bubeník odešiel s basakom, spravili si vlastnú kapelu. Potom sa zase ku mne vrátili. Potom zase... A takéto, že sa tam menila tá zostava. A zrovna to bolo aj v období, kedy ja som ako skoncoval s alkoholom, že ja som sa začal ako liečiť. Začal som navštevovať anonymných alkoholikov a dávať si život do poriadku. Vlastne už ako nová rodina, nový začiatok a tak. Presťahovali sme sa z mesta na dedinu. Kúpil som auto. Kúpili sme auto, Škodovku, na ktorej som potom neskôr aj
troška behol pod kamión. Však to tu mám vlastne niekde, že A ty si mal aj tú haváriu. Áno, nie? to som sa druhýkrát narodil, no. To je taká ťažká nejaká havária. To bola taká ťažšia havária, no. Však odtedy mám aj následky, bohužiaľ, pohybové. Som tam... No tak, toto boli také obdobia, že kedy tá kapela... Ale stále som tú kapelu nejako udržoval aj cez takéto nejaké veci. Že vždy som mal v sebe nejaký ten motor, alebo tú radosť z toho, že proste vypadnúť z toho proste z toho kolektívu v práci a z týchto nutných vecí. No, toto mám ináč ja presne tiež takisto, že človek potrebuje taký ventil, nie? Alebo... No hlavne, no ja určite, lebo keď som koľkokrát prišiel do roboty a všetci tam stavkovali, akože tieto, futbalové, jak sa to volá? Šport, typosy a toto. Typovali nejaké, to však to poznáme. Ale o futbale stále. To však to je u nás v robote, to furt, tiež dojdem do roboty a futbal, hokej. Ja mám rád tiež hudbu, ale ja mám rada skôr, aby som vypla prírodu. Alebo výlety. Ja strašne rada cestujem, takže ja jemu furt hovorím, že poďme niekde, alebo mi vypadne zase hlava z toho, aj z roboty a neviem. Niekomu hudba, niekomu príroda nepomôže. Mňa to vždycky od malička proste tahalo robiť ešte niečo. Robiť buď hudbu, alebo málovať, alebo fotiť, alebo proste robiť niečo. No veď ty si, vlastne ja som ti aj vravela, že fotky zo svadby som chcela, aby si prišiel, ale nakoniec tam bol iný fotograf a bolo to tiež super, akože. To mi lichotilo, ale mám to dosť aj od ruky a tak a bolo by to komplikované. V tom momente to bolo. Však pohode, tam sa to podarilo s iným človekom, ale... Áno, tak som pozeral super. A aký bol taký najlepší koncert? Tých bolo veľa, ale ja to tak berem. Keby som mal povedať tak sebecky, že pre mňa je dobrý koncert, že nemusí tam byť ani plno ľudí, alebo že to nemusí byť také narvané. Aj keď to samozrejme vždycky je záruka, že ten koncert je plno ľudí. To sú vždycky také tie jedny z najlepších, ale nie vždycky to platí, niekedy keď aj menej ľudí, že je dobrá atmosféra. Mne taký tých bolo strašne moc tých dobrých, ale taký posledný, čo sa mi strašne ľúbil, tak to bolo na garážach. Tam bola kapela Travex a Pleseň. A taký mladý chalaný Pleseň. A došlo na garáže strašne veľa ľudí, neviem koľko. Ale na garáže prístav. Na garážach bolo tam veľa ľudí dosť, ale to bola taká fajnová akcia a hrala tam tá kapela Pleseň a strašne sa nám to páčilo. Ja som si to tak užil, normálne som si spomenul na tie moje začiatky a ja som bol hotový. Ja som sa normálne som sa stal na chvíľu pri nich takým tým 14-15 ročným pankačom, takým adolescentným a normálne som už takto málo chýbalo, aby som tam nešiel pogúvať. Tak oni sa teraz tam tak rozbehli na tých garážach. Akože bolo to fantastické. No. Teraz tam dosť koncerty. Tak ich aj pozdravujem a akože ako úplne ma to fantastické. Je niečo vo tvojom živote, čo by si dnes urobil úplne inak? No. Úplne inak by to asi áno. Úplne inak by som urobil kopec vecí, čo sa týka prístupu. Že by som išiel asi viacej do hĺbky, čo sa týka hudby, čo sa týka ako za mladá. Ale my sme nemali tie možnosti zase. Nám nemal kto ukázať, jak sa hrá metal. My sme to len videli, akože počuli na paske a však to, že v tej dobe sa to ani moc tak nebolo. Tak akože... Tak my sme boli, ja si pamätám, my sme boli asi jediná taká metalová kapela u nás. Boli tam ešte takí starí rockery
Antabus, ktorí nás akože tak kvázi mentorovali, ale tí hrali taký rock, no taký. Akože my sme chceli ako hrať ten tvrdý metal. Asi skôr rodinný typ alebo workoholik? Ja som dosť workoholik. Áno? No, čo sa týka práce. Ale ja sa zase potom psychicky cítim lepšie. Akože keď pracujem, tak nemám potom taký ten strach z ekonomickej neistoty sa mi zmenší, lebo viem, že tam nejaká nádej, že niečo robím, vytváram, a keď aj mám nejaké fotiny, a že keď aj za to nedostanem moc peniaz, ale akože mám aspoň niečo, že volačo vytváram, niečo robím, riešim. Bo ja sa v podstate tak kombinovano živím, že po tej autohavárii tam už mám tí problémy, ktoré mi vznikli, títo pohybové, tam mám nejaký invalidný, plus popri tom fotím, hrám v kapele a ešte vyrábam tie remeselné veci z kože a takéto kožené výrobky. O tom neviem, či si opasky. hovoril, tak môžeš o tom Ale to sú povedať, všetko také veci, že v tejto dobe je to taká roztopaž. Že aby mi dal za to niekto prachy. To je to, že niečo vyrába, že ľudia si to ani nevážia, že v dnešnej dobe. Niektoré veci, no. Alebo povedia, že to je drahé. Je to také podhodnotené, no. Alebo aj s tým fotením, však fotí každý. No dneska je to aj... Každý hrá v kapele, každý fotí, No, veď dneska je každý šije všetko kožené veľa, no. výrobky. Ale to je chyba, Každý je invalid. Aj on, tie podcasty, vieš, teraz každý si kúpi Každý má kameru. podcast. No. Každý, kto má kameru, tak vypráva. No ale ešte nás nikto neprekladal, lebo manželia to robia, takže, Áno, takže ešte neboli manželia. originalita, punc tam je. Mne hovorili, že toč videa, tak som nejaké natočil. Potom mi žena nadáva, to čo si zas tam dal? Však, lebo teraz už to je nejaký tretí projekt, ne? Vlastne ja mám svoju kapelu, skôr či neskôr, ne? Potom my tam máme 100 šancí. Mne to A všetko, teraz ešte aj punková domácnosť. ale mne to všetko príde, že ako keby bol strašne ten, nie že konkurencia, ale No veľa je marketing. všetkého. Všade je samý marketing. To musíš takto robiť. A mne aj kamoši a tak mi radia, to musíš takto robiť, že musíš mať ten marketing. Máš zlý marketing. Ty sa musíš vedieť predať, ty musíš toto, ale musím. Mal by som, ale musím. Ale každý to robí Ale ako mne chce, to no. príde tak, že keby som ja mal niekomu hovoriť, že alebo niekoho zhádzovať a povyšovať sa teraz, alebo ja neviem, aké sú všelijaké alebo aj tá cenotvorba a títo veci, že ten marketing, ja si myslím, že je strašne prekúknutelný, ale funguje. Funguje, ale neviem, nechcem to preháňať, nemám taký vnútorný pocit, že teraz by som sa mal nejako ako keby chváliť. A tak to je aj s tú kapelu a tak. Akože, na to je asi dobrý manažer. Akože, ja keď sa mám chváliť, sú aj také kapely, ktoré poznám však aj na Slovensku. Oni sa dokážu pochváliť, človeče, taký sme fantastický album nahrali, toto. Ja keď to hovorím, ja to hovorím tak skoro z položartu, lebo mám v sebe tak zakorenené, že nechcem sa vychvalovať, alebo čo. Ale A keby si zistil, je to že... také ťažšie pre mňa. A keby si zistil, že už nemôžeš hrať od zajtra na pódiu, čo by si spravil? Že už by si nikdy nemohol hrať na pódiu, že kvôli niečomu, alebo ja neviem. Tak čo by si spravil? No mal som takéto veci, keď som si vtedy ohobloval prsty vlastne. Ja som si to zobral až po kosti, takto do hoblovačke. Ježiš. A ja som myslel, že už nejako nebudem hrať. A potom chirurg bol tak, pán doktor bol taký dobrý, že vlastne mi dal skorej dole štychy. To sa mi tak puklo, mi to tak obstrihával a mi to tak zagulatil troška. A som tak akože troška nabobtnalo, áno, na tejto ruke. To ešte vyzerá, keby si to aj nemal. Ja som to mal jak cerusky, tak to úplne špicaté. No tak tedy som si myslel, že nebudem hrať, ale tak robil by som niečo iné. Rovnako ma baví aj tá fotografia. No zase na ryby ísť. Zase kľudne na ryby. Ja hovorím, že keď na ryby pôjdem, keď ohluchnem. Minule si ma omylili. Minule sme hrali pod mostom v Novom Meste taký koncert. Tam bolo plno rybárov, to bolo pri Váhu.
Ja som mal aj taký širák a také zelené tričko. Ešiel som tam, že vstúpne a tak. A hovorím, že ja tu hrám v kapele, že to určite. Tak som musel ukázať, že tam nemám udice, ale gitaru som to musel rozopnúť. A to sa mi stalo. Ešte sa mi to niekde stalo, že došli také baby, že ty si rybár. Biblických rozmerov rybár. Tak to je dobré, to sa mi páči, taká odpoveď, lebo nie každý by mi tak odpovedal, možno by niekto inak povedal, niektoré kapely by sa strachovali už, čo by robili, nejaké známe podľa mňa, alebo nejakí ľudia, že by to, čo sa živia tou hudbou, možno by nevedeli. Určite by mi to bolo ľúto, ale ja by som akože na muziku nezanevrel ani akože poslucháč, alebo tak a možno práve naopak by som si kúpil nejakú kvalitnú hi-fi zostavu a možno by sa stal som na nejaký audiofil, alebo čo, ja neviem, ale čo by som si našiel určite. Vy máte takú pesničku jednu, čo sa mňa akože osobne ľúbi, to je vlastne Zlatá rybka. Zlatá rybka. A to je vlastne o tom, že by si sa tým vlastne akože rád som sa mal živiť pánkom, áno. A to je pesnička o tom vlastne možno troška aj o mne, že vlastne ako ta všetci akože motivujú alebo klamú tí dospelí na začiatku, že jak to vníma ten mladý človek, že jak sa tam aj spieva, len sa dobre už budeš mať veľa penazí potom a takéto. Na toto by ste mohli nejaký videoklip ako urobiť, to by bolo dobré. V živote to skutočne neplatí a potom vlastne tá druhá slova je o tom, že skončíš nejakej robote s nejakými futbalistami, s ktorými sa nemáš o čom baviť. A tak akože je to o tom je tá pesnička, no. Že si ako keby tak a refrén je ako, že si tak ako kvázi búcham hlavu, že ja som sa mal živiť pánkom radšej. Ako. Je to dobré, je to taká melodická pesnička, chytlavá, akože, to mám rád také ako. To je obľúbená pesnička nášho bubeníka. V poslednej dobe taká moja aj celkom, akože, že to je taká. Len idem pri nej vyplúť dušu, tak sme ju dali na konec koncertu, že keď budem vládať, tak ju zahráme a keď nie, tak nie. Zlatá rybka. Oj sa dobre hoď, budeš mať veľa peňazí, oženíš sa a kúpiš veľký dom. A budeš mať deti, mačku aj psa, pristývané auto a budeš za vodou. Hovno, hovno, zlatá rybka, ja som sa mal živiť bankom, milujem túto hudbu a štýl, okovy a budá tohto sveta. Nenávidím, ja som sa mal živiť bankom, milujem túto hudbu a štýl, okovy a budá tohto sveta. Nenávidím, hovno, hovno, zlatá rybka. A tak znekutený ráno stávam, na svojho šéfa nadávam, na balovačných ľudí a politikov. A zo života taká nuda, všade dôležité hovná, kolegovia v práci nie sú výnimkou. Hovno, hovno, zlatá rybka, ja som sa mal živiť bankom, milujem túto hudbu a štýl, okovy a putá tohto sveta. Nenávidím, ja som sa mal živiť bankom, milujem túto hudbu a štýl, okovy a putá tohto sveta. Nenávidím, hovno, hovno, zlatá rybka. Koľko máš otázok?
Ja už nemám skoro Ja nič. ti dám také tie Pýtam len tak. záverečné, že taký najväčší prúser na pódiu. No. No. Tak okrem toho, že čo sa aj spomínal, náš zosnulý basák, Miško Vári, to bol môj vynikajúci kamarát. On keď prišiel do kapely, tak s bubeníkom mali takú akože pred ktorého akože kto vacej znesie, mi to pripadalo. Tak tí koncerty to bola čistá katastrofa. Mm-hmm. Tí prvé, lebo dobre sa im spolu pilo, ja už som v tej dobe nepil. No ale potom našťastí to je akože zbadali, že to nikam to nejde táto cesta. A už potom aj sami od seba už toľko nepili, lebo sme si robili fakt ostudu. Fakt to bola hanba. No však čo sa môže stať, no. Alebo že sme aj nedohrali, sa stalo, že sme aj nedohrali koncert. Mm-hmm. Ale to našťastie nás na ten koncert viezol bývalý basák, nás zobral na aute na koncert. Tak to nejako si dohral, už to síce nejako nevedel tí pesničky, ale niečo dohral a nejako sme to... Tak boli takéto, no. A tých obnažovania, mal som tam ešte také obnažovania, keď som ešte za čas pitia alkoholu, čo keď sme si vypili. No, ježišmaria, no, skoro tam došlo, no, bolo tam pár trapasov, akože, no, ako show, no. No pokiaľ si niečo nestrčil niekde, tak to mohlo byť dobré, ne? To určite nie. Také sa ti stávalo, že tak zaujíma, že keď sa to iným stane, že keď ti praskne struna, alebo čo robíš ďalej? Praskne struna, no. Keď praskne struna, tak si dám druhú strunu. Vymeníš si ju na pódiu? Vymením si ju na pódiu, ale nikdy som si ešte ani raz v živote som si nebral dve gitary. To mne to aj teraz nedávno prasklo a som to tam musel meniť asi 10 minút, čo bolo také. No, ja to mením, ale za celú dobu možno, ja neviem, čo hrám vyše 30 rokov po kapelách, tak sa mi to stalo možno 3-krát, alebo koľko. Lebo oni si zvyknúť kapely, takže dve gitary brať. Áno, brávajú si, ale... Mne sa to zase niekedy nechce. Že mne sa to nechce, presne tak. Mne sa nechce ani mať nejaký... Aj ja som hral taký tej kapele Dehydrated v Piešťanoch. Jak sa tá kapela obnovovala, tak ma aj volal Bráňo náspäť, ale ja už som si predstavil teraz, že víš, tam nemôžem hrať metal s kombom, víš, punk môžem, víš, ale tak ten metal, to chce už nejaké ten... Jakú tú štvordieru a ten hlavu a tak. A ešte toto není pre mňa. Už to akože... A ešte taká, že najvtipnejšia príhoda z ciest rôznych. Najvtipnejšia príhoda z ciest. Príchod na koncerty alebo takéto. No zase je to strašne moc. Tak skúsim nejakú poslednú. Čo ja viem. Bárs, čo ťa napadne? No, práve, že ma napadajú také, čo nemôžem povedať. Ale povedz kľudne, to to zaujímavé. No, akú debilinu. Nevadí, My sme to... otvorení aj erotickým veciam, aj všetkým. Erotický veciach to zase nebudem ohovárať. Nebudem ohovárať členov mojej kapely, ale vtipné. Ja rozmýšľam, čo také vtipné. Jaj. No nemôžem to povedať. Môžeš. Ver tomu, že nemôžem. Čo je to moc peep show? Alebo... Nie, to zase nie. To je My si akože... potom dáme na Peep Show tú podcast. Tak niečo, čo môžeš povedať, čak to je akože... Ja fakt, akože... Na túto otázku asi neodpoviem. Lebo nenapadá ma, samozrejme ma napadne ma to, keď to dotočíme, ale skúsme na ďalšiu otázku a ja si spomeniem medzi Tak ja už tým. to mám len tak, že na čom... To už má záverečne. Že na čom kapela momentálne pracuje, ako... Kapela momentálne pracuje na tom... Máme po dlhej dobe, teda si dávame aj nejaké skúšky občas, aby sme sa nejako... Vždycky si dávame skúšky nejaké na začiatku roka, že aby sme potom mohli cez rok hrať. A to sa vlastne deje až teraz. Budeme mať ten koncert 13. to otvorenie leta Fraštatského. A
Tak troška tam si ešte dáme nejakú tú skúšku, ale vlastne to bude tak všetko. Oddychujete, no. Áno, natočili sme ten ako nový album a to sme chceli troška tlačiť. Chceli by sme ešte natočiť videoklip nejaký. Tak to už... Vy ste vlastne všetko točili v Exponente, nie? Ako... Všetko sme točili v Exponente. A ten vlastne, toto ma ešte tak zaujímalo, vlastne, čo ste tam mali, tak tú liveku. Takú liveku, to je tiež v Exponente. No to bolo... A vlastne jedno sme si robili svoj To, pomoc. že vraj robil Tomášov syn vám? Áno, to nám robil to? Tomášov syn. Ten nám točil aj videoklip. Zrovna tí punkové cecky nám točil Tomášov syn. Maťo, pozdravujeme ho. Ešte nám točil aj klip Recidíva. Za ten som dostal ban na Facebooku. Za ten klip. Lebo sú tam férové vajca vidieť. A už mu hovorím tomu Maťovi, reku, vyštvorčekuj to, nech si to môžeme dať aj na sociálne siete. Stále sme sa k tomu nedostali. No. Vy, keď ste tú liveku nahrávali, vy ste to normálne, že na šupu akože išli? Alebo... Áno, to sme išli. Áno, Či to nebolo po stopách nejak, že ste to postupne? Alebo Nie, to to bolo úplne naživo všetko. Ale tento akože klip to bolo tam brutálne, dáme... ako podľa mňa, že fakt, že dobre. Ako Ale zahraté. tento klip tam dáme, čo mu vidno tie one. To viem, ktorý to je. Recidíva, no. Ale ja neviem, či to je vďaka tomu. Dostajeme Ale jak iba. proste dostal som najskôr Iban. Dostal som Iban. Od Georgia. Dostal som Iban a najskôr som dostal na 3 dní. A som nevedel za čo. Potom ma ako zapli za 3 dní, tak akože tak ako fajn. Zase som nevedel za čo. A potom mi tam došlo, že nevhodný obsah ako toho videoklipu. A tak ja som sa potom, lenže ja som musel počkať, kým ma zapnú a potom som ten klip všade, kde som ho dal a ja som to propagoval, všade som to posílal na všelijaké facebookové skupiny a všade možné, kde som to poslal, tak ma zapali a začal som to všade zmazávať, kam som ten klip akože dal. A už sa mi to skoro normálne nepodarilo, že by som dostal potom ešte ďalej zákaz, ale našťastie sa mi to nejako podarilo pozmazávať. Neviem, jak títo veci fungujú, ale tak potom odtedy si dávam na ten klip pozor, že ho nesmiem zdieľať. Máš ešte nejaké záverečné otázky? Ja tu mám tak ešte, že plány a koncerty. Že plány na koncerty. Ako no. No tak chceli by sme nejaké koncerty ešte odohrať. Ja som vdúfal tých pankačov deťom, ktoré nebudú. Ohyfest asi tiež nebude. A také, no. Ja si myslím, že sa nám začnú ozývať, že vypadla nám nejaká kapela, nepríde. Ale aj to sa stáva, ako náhradníci, ale je mi to už... Nechcem hovoriť, že je mi to... Potešilo by ma to, kebyže máme viacej koncertov, ale je mi to tak troška aj jedno. Lebo venujem sa teraz tomu novému projektu Strmé brehy a ideme tam tiež niečo nahrávať a máme tam nejaké plány, tak... Zatiaľ som spokojný, tak jak to je, že sme nahrali proste tú novú nekultúru a som hrozne rád, že sa to stalo. Že sme nahrali túto novú vec. Ale tak je to super, lebo však vy máte niekoľko tých albumov a áno. Dosť klipov, takže vy to máte pomerne super, ako podľa mňa. Že... To sú také, akože ja by som podľa toho vedel všetky tieto moje životné etapy za tých 26 rokov, alebo koľko je to nekultúry, tak by som to vedel podľa tohto všetko, čo sa dialo v mojom živote, kde boli rozvody, kde boli pády, kde boli zastupy, tak všetko to tam je. To je aký denníček. No, Nekultúra je môj denníček. chlapský denníček. Väčšinou tí muzikanti to dávajú, že aj do tých textov asi dávaš nejaké tie reálne. Áno, aj keď ja to nedávam tak úplne, že priamo. Ja to tak mixujem. Ale občas je tam, tak samozrejme, že je tam kúza aj mňa. No. Alebo asi všetkom je tam
plus sú tam tí Šenkové reči a plus tam som... Však ty vlastne píšeš texty, aj skladáš muziku, Áno, aj vlastne si taký frontman, ako však... frontman, tak. Na boisku. tak, jak ja v podstate. Áno, presne, tak jak ty. Takže... Áno, tak asi kebyže ja skončím, tak to asi skončí, no. Také rýchle otázky, že pivo alebo kofola? Už kofola asi. Kofola. Už teraz. Mne sa podarilo, akože ja občas aj pomáham takýmto ľuďom, ktorí majú problémy s alkoholom. A podarilo sa mi môjho strica akože nejako namotivovať a dostať plus minus na protialkoholické liečenie. A sme tak sedeli potom a hovorím mu, či si nedá nealko pivo. A on že, čo tiebe? To som nepevaný, keď som pev. To si dám radšej kofolu. A takže klub alebo festival? V lete festival a po lete klub. Zime klub. V lete festival, zime klub a cez rok klub. Tie kluby ale majú takú atmosféru, ako to je také, že to také, festival už taký otvorený, že tam už... Áno, keď není moc horko, tak je dobrý aj festival. Keď je moc horko, už je na tom festivale. Minulý rok sme hrali na tom Slnku, ja som myslel, že s Kapem. Na Pankači deťom to bolo nejako po obede. Tak to bolo drsné. Ty si pamätáš, tak to neviem, to bolo možno prvý Pankači deťom a tam bolo také blato samé a takto ste tam hrali vtedy, nie? Ale to neboli prví, kde bolo to blato, to neboli prví. Také niečo si tak pamätám, že to bolo... Ja som bola, keď tam to bolo blato, ale už no, neviem, že koľko samé to blato tam bolo úplne... Áno, bolo, ale prvý bol, alebo že by to bolo aj na tom prvom. To bolo Brezové Pobradlo. Prvé, tam asi. to bolo prvé, no. Ale volá, čo sa mi veru Mári, áno. Tam som bola. Asi to bolo to prvé. To bolo Brezové pod Bradlom. Takže super. A to si pamätám, tam sme sa ohadzovali s blatom, tancovali v blate a neviem niečo sa mi tak áno, už vybavuje. Špinaví boli všetci. To je taká nevýhoda, že sú tie festivaly a teraz keď začne pršať brutálne alebo takéto niečo, tak... Tak čo si majú dážnik? Alebo... No tak ne, ale niekedy to aj zrušia, alebo však ja som bol raz na tom, čo to bol, alebo to som nebol tam, tedy to bolo vlastne v telke, to bolo akože ten Terchovský budzok a tam boli aj iné kafe a vtedy to začalo úplne tam, že liať a neviem čo a oni to normálne zrušili. Ako vtedy, Jasné. No skôr o to nejaký, keď sú tie že hrmí, alebo tak, že môže streliť nejaký blesk možno. No však to už je potom také nebezpečné, že alebo moc festivaly. fúka, alebo neviem, no možno skôr to... Ale prvý Pankači deťom to bolo super. To bola super mne sa to akcia. tiež páčilo, akože tie prvé, no. Ale už teraz nie, lebo teraz stále dávajú iba také... Nedávajú tie kapely, čo ich ľudia moc ani mali dávať aj také, čo ich nepoznajú, ale furt tam dávajú tie isté v podstate. A že proste aby mali z toho peniaze, ja neviem. Takže, Asi preto nás nedali. A my sme sa tam veľakrát Je to také hlásili. komerčnejšie už asi, tak... No. Je to také divné už aj na rok pod kameňom. Ja som poznala, alebo teda počula som, čo to mal ten človek v Snine a tak, čo to mal ten festival. Potom tam boli nejaké hádky a jedno s druhým. Tak vlastne už neviem teraz, jak to je, ale tiež sa tam ťažko dostať, akože na rok pod kameňom, akože v tej Snine. No. Tak je to ťažké s tými koncertami. Aj teraz mi písala jedna taká mladá kapela z Lovca, že či by sme ich nezobrali niekam hrať, ale kam? Sme radi, keď my ideme niekde. Hej, no. Tak je to tak, že v podstate vy chcete z toho už niečo mať po tých rokoch, ako to je také už... Ja keď akože to organizujem alebo manažujem, tak tiež nemôžem si pýtať milióny za to, hej. Tak si pýtam iba proste nejaké... Iba tisíce. No, menej než 1000. Čo ja, 5000, pomer. No, takže tak to nejak vybavím. Akože to, niektorí zaplatia, niektorí ne, no. Že... A ešte tu mám takú, že podľa teba taká, že najlepšia slovenská punková kapela, ktorú možno aj ty máš stále nejak tak, neviem, že... Najlepšia.
No, napadlo ma, že Slobodná Európa, ale veľa týchto kapiel. Aj našich súputníkov hrozne veľa kapiel. To by som, keby som niekoho nevymenoval, to by bolo asi zlé, ale tak snad tam určite všetky tieto kapely sú fantastické. Odpad, Pankreas, Sitňan. Tak áno, no. Proste Tak máme bohatú scénu. No. máme, akože na Slovensku je podľa mňa ten punk veľmi kvalitný. Neviem, či to je aj tou určite aj politickou klímou, aj týmito vecami, ale... To bolo tak, že v Čechách väčšinou ten metal išiel, ne? Ale aj my máme kvalitný metal, ten extrémny máme určite kvalitný. Ale teraz aj už aj punk. tí Čechy majú ten punk rock, akože dosť tam, ako, že majú tam... A teraz vlastne aj tá scéna tejto o generáciu mladších umelcov, jak je Wilderness aj ako ten išiel riadne hore Fakult a je mu podobný jak Dušan Vlga, takýto. Ja to síce moc nepočúvam, ale hrozne im držím palce a sú tam... A keď si spomínal tú politiku, my sa toto nebudeme pýtať nikoho, lebo my sme neutrálni, politicky neutrálni. Kvitujem. Takže my sa nebudeme... Každý nech má názor, aký chce, ale tiež nie sme spokojní na Slovensku s vecami, samozrejme. Takže tak, ale to sa nebudeme pýtať toto hostí, pretože každý má iný názor, aj my máme, ale my sme neutrálni proste. Neutrálni, no. Neutrality. Výborné. Keby si chcel niečo povedať, tak A môžeš. môžeš, ale na silu sa ťa pýtať nebudeme. Určite to má vplyv na hudbu, na kultúru celkovo. Vždycky tá politická klíma. No, aj proste. No však máme to tu teraz s tou našou... Ako, Aj to rozdelenie fanúšikov je veľmi zaujímavé, že prídem na hento, lebo henta kapela, hento, lebo tá musí hentoho, nemusí hento, tak neprídem na to. To sa mi nepáči, to by nemalo. No tak nemalo by sa to akože- pliesť proste do tej muziky. No. Ako no. mala by sa hľadať tá cesta, ako sa spájať a nie rozdeľovať. Ale jednoducho, jak by som to povedal, no, ten fašizmus rozdeľuje ľudí, takže asi toľko, len tak skratkovito. Alebo tieto názory homofóbne, rasistické a takto. Čo to robí? To vlastne rozdeľuje tých ľudí. No áno, no. No ale hej, Kategorizuje, rozdeľuje. No ale akože človek by nemal súdiť podľa názorov, ale podľa si všímať toho, aký je vnútri a čo robí pre niekoho, alebo tak myslím, a nie, že za to, že názory mať nevieš na niekoho, to je nepodstatná vec podľa mňa. No. Je. No. Že pôjdem, nepôjdem s niekým na pivo, lebo ty máš rád toho alebo toho, vieš, a teraz si poviem, že nejdem s tebou von, lebo neviem prečo, vieš. Lebo viem, aký si človek, tak proste mám ťa brať takého, aký si, vieš, no. A ne, že kvôli tomu, že ja mám iný názor, ty máš iný názor, hej. Takže to je... Že aké vlastne používaš tie nástroje, tie gitary vlastne, aké máš? A vlastne... Ja mám hrozne rád ten koncept, a to som si všimol aj u teba, ten proste Telecaster, komplet, ten kontext toho, tej gitary Telecaster, to mám rád. Mám rád aj akože značku Fender, to mám rád. Akože u gitár, ale tak, že žiadne humbuckery, single, jak to má byť, všetko. Mám aj akože také kombo, také bluesovo ladené a také ten rock'n'rollový, nech to má ten, jak sa hovorí, Rolling Stones, zvuk, takú tú silu. Značky, akože, aké to máš? Kombo to mám nejaký Roland Blues. Roland Blues sa to volá. Roland Blues. Marshally si nikdy nejako... Marshally mám rád, aj štúdiu použijem Marshall. Marshally sú super, ale... Ten Tomášov je brutálny. Brutálne dobré, ale na koncerty mám rád naozaj, že zoberiem si takto
kocečku do ruky a ideme, no. Ja som si kúpila tú bugeru na basu, akože a to som si všimla v klipe, že mali taká známa kapela, že ako sa volala LA Guns, oni boli takí tiež... Aha, poznám to. No, tak oni to mali, takže čo to je, že to chcem aj ja, ale oni to mali tak dobre v klipe, alebo neviem, či to reálne majú aj doma, ale to som videla a akože vtedy to bolo aj zlacnené, tak hneď som to, ale brutálne to hraje A to na boli také, koncertoch. to je taká hardrocková kapela americká, ne? No, oni sú takí... Aj to pozeráme, jak akože... sa to volá, taký ten glam. Ja som bol na vojne z kapely Confront z Ganzim, pozdravujem ho, a my sme si tam akože návratníci akože púšťavali takéto títo hardrockové kapely, jak Skid Row a takéto, aj tento. On to mal hrozné rád a sme tam na tom fičali. Nám sa páči aj Motley Crue. No však Motley Crue tiež. Ako to... Si pamätám ten moment, že sme tam počúvali niečo a sanitkár trubil, nemohol sa dostať do areálu a vybehol ven a začal triskať na okno. Zas počúvaš toho Van Halena. No ja to mám len tak, že potom po tých rokoch ako toho punku, že vlastne čo si prešiel a tak, že čo by si ty odkázal ako mladým kapelám? No. Mladým kapelám by som odkázal. Možno takým veľkým mladým, ešte mladším, než sme my. Veľkým mladým. No. Skrátka nech oddychujú. Proste hrajú, nech sú autentickí. Dneska ešte podľa mňa ešte plus ďalšia pridaná hodnota je neísť vôbec do žiadneho štúdia nahrávať. Proste byť pivničné a autentický. Lebo v dnešnej dobe tej umelej inteligencie a tým pretlakom ako keby takej umelosti. Jak sa aj vracia, že strašne veľa mladých fotí na kinofilmy a takže sa vracajú tie platné a vracajú sa staré fotoaparáty. A tak ja si myslím, že aj v tej hudbe tá autenticita sa tiež nejakým spôsobom hľadá. A mali by hrať a mali by si to užívať aj s tými chybami, aj nedokonalostami a tak, že vytvoriť takú protihodnotu tej snahe o dokonalosť, ktorá je všade. Taká tá. No dobre, super teda. Takže, aby sa nie že nehambili, ale aby boli čo najviac autentickí. Aby išli dopredu možno. A tak to aj robia. A to je strašne dobré. Mne sa naozaj ľúbia títo nové kapely. Je strašne veľa dobrých kapel. Jak som vyzdvihol aj tú kapelu Pleseň a Trávik za také, akože je to taká, čo sme sa tak stretli, akože je to autentické a je to fajnové. Je tam tá radosť, tú radosť treba akože... Tak ďakujeme, že si tu s nami bol teda dneska. Máš okolo seba na to, či hudobných nejakých hostí, čo sú tu. Tu je hádanka hudobná, mám vymenovať. Chcem sa ťa spýtať, že koho by si vybral pri tebe sedieť, alebo s kým by si sa chcel porozprávať z tých osobností hudobných? No, hej. No, tak máme tu Váci. Alebo môže vo viacerých nejak povedať, že ktorý by to Ne, tak... iba jedného musí. Iba jedného človeka si musí vybrať. Tak iba jedného. Iba jedného? Áno, aby to bolo ťažšie. To je Aj na druhú stranu sa môžeš pozrieť, tam máš ženy, tam máš nejaké... Ženy! Čo ja vidím? Tak teraz ten zaskočil, tak budem taký rýchly. Pre pankáča ťažká. Budem taký rýchly, áno, sú tam tí ikonickí pankači, ktorí určite by som akože uprednostnil, ale asi by som si zahral biliard Amy Winehouse. Radšej. Tak super. Ja by som stále odpovedala, že by som vybral Elvisa Presleyho. Alebo také niečo. Však to je jedno. Pre mňa myslím si, že osobnosť. z tejto zostavy, čo tu máte, že by to mohlo byť hocičo úplné. No super. Aj si nám donesol CDčka. Pozri aj ty, ukáž na kameru. Kúkni. Kúkni, pozri. Aj ty môžeš ukázať. To CDčko je zaujímavé, lebo tam sú dva v jednom.
A toto sa tak lámalo, tento CDčko Vzorný občan, to sa tak lámalo, že vydáme to, nevydáme to. Vzorný občan z teba. Tak najskôr sme ten neprispôsobivý punk nahrali a nevydali sme to. Potom sme spravili ešte toto Vzorný občan, že vydáme to. Tak sme to vydali na jednom nosiči obidve. A vlastne odtedy sme nahrali teraz toto nové a už sme si povedali, že zatiaľ to ani nebudeme už vydávať na nosiči, ak tí CDčka už to nikto nechce. Čo je príležitosť sa tu toho zbaviť, takže nejakú súťažnú otázku môžeme dať a zbaviť sa toho. Vymyslí si nejakú, Áno. ktorú akože by si tak... Vymyslej otázku. Ale čo si vlastne povedal aj tuto, že niečo také, no ako... Čo som tu povedal? A to zase bude ťažké, keď sa budem... Čo poviem, že... Koľko rokov nepijem už? No, môže byť. No, to som povedal. Však veď, mali by to... No, tak vidíš. Ne, však lebo sa bojím, že to nikto neuhadne, tak som to No, musel, však v pohode. Ako... musel našepkať. Ďakujeme za poctenú návštevu Pálovi Ondrixovi z kapely Nekultúra. Bojničky 37. Takže to by bolo asi tak všetko. A nezabudnite odber, like, komenty. A Punk's not dead. Čaute. Punk's not dead. Čaute, čaute. Ty kokos, dobre, bol som. No dobre, no. Bolo to ťažké? Bude to blbosť? A ne, dobre. Však blika na červeno. Ja som akurát ešte tak chcel rozobrať. Punková domácnosť!